Good afternoon. Ne daš mi konja?
To by som nám do konia. Ale zase, vlastne ty nevieš. Ja nemôžem hrať s koňmi. Nevadí, však on nič má. Ešte teraz som sa... Čo vlastne nemôžem dať? Ťažké? Teraz môžem dať ťažké. Okej, teraz som sa z toho tak nejak dostal. Dobrovoľne to nevydávaj, ale... To koňa, to by nie bolo interesné. Idem po ňom sa. Ale ho keď čakám. Musíš ale strigať, máš na minútu vyššie, keď musíš začať rýchle hrať. Na 16. Neboj sa, neboj. Dobre, počkaj. Jaj, ale to sa nedalo, ja som tu bol v takom momente. Tak mohol som to ešte nájsť. Dám si rád, ale keď som nie zarošal. Nie, kde dám. Ja sami nemožením. To sú teda také rady, múdrosti. To nejaký výklok vaši, ktorý teraz sa naučili. Odťavať výklok, čo mi ja. No nič. Uverme, koho nám nevšetko. Ja vyhrazie, už som keď si sa nevšetko. Musíš rýchlejšie hrať. Nesmieme sa... Ďalej, keď... Ale som sa zaujímal, že to je
Ja ju ne tjeram. Ma, sviđa se kako je bilo. Ne ukazali, ne? Ti par kemoj tak ne.